Rozpoviem vám príbeh stratenej doliny, ktorá sa končí tam, kde začína nebo. Poznáme tu každú skalu. A každá skala tu pozná naše dlane. Vždy, keď prišla jar, vracali sme sa do našej doliny ako sťahovaví vtáci. Toto je naše hniezdo. Toto je náš hrad. A moji kamaráti. Jožo Belej, zvaný Pirin. A tento krásavec je Valér. Na zdravie! Zdochni. Ďakujem. Neznášali sme veľké slová. Nám stačil pocit. Pocit, že sme tu doma. Tu, že sú naše korene na tomto malom kúsku zeme, kde je naša kolíska i náš hrob. Ľudia, ich trápenie zostalo kdesi pod nami. Toto bol svet voľnosti a ticha. Tu ešte lietali orly. A my sme boli mladí, ľahkí ako anjeli, čo sa neboja pádu. Boli sme dobrí kamaráti. A bolo nám tu spolu fajn. No teraz už viem, čo sme vtedy nevedeli. Že človek môže zutekať pred ľuďmi. Nikdy však neujde sám pred sebou. Vtedy bolo ešte všetko normálne. Vymaľovali sme si kuchyňu a Valér prisahal, že sa to zapáči každej žene, čo sem zablúdi. Žena. A celkom sama. Jaká? Blondínka, fialový svetrík. No, pod ním to má poriadne nabláznené. A ksicht? Na čo ti je ksicht? Prosím. Vyhral som. Blondínka je moja. Proszę pana, dlaczego to pan robi? Panu jest niedobrze? To wszystko dla pani. Akurat się dla pani oderwał. Dziękuję bardzo. Ach, jak ładnie pachnie. Bardzo mi miło poznać pana. To jest straszne.
Každému naletí na tú jeho sprostú ružu. Páni moji. Čo sa človek natrápi, vo všetko príde. Ty, Valer! Aký je rozdiel medzi tebou a, povedzme, takým ľudožrútom, čo zbiera usušené hlavy svojich nepriateľov? To je to, že mi závidíte. Ženy, peniaze, všetko. Fakt. Valérovi sa podarí všetko. Vždy má plno žien a plno peňazí. Väčšina ľudí pociťuje prirodzenú potrebu zákony dodržiavať. Valér zasa pociťoval potrebu zákony nedodržiavať. Keby ho už konečne chytili. No vidíš, kedy sa zase dotrepol. Strašný človek. Fakt. Budí a ešte slope. Spíte? Kým vy spíte, ja pracujem. Tu máte a neotravujte. No. Čo keby sme ho udali? No. A mali by sme pokoj. No. Kto zradí kamaráta, tomu znie nos. Jazyk mu oblepia čierne vredy. Celá tvár sa mu potom premení na riť. No. Tak si vyberte. Toto je nie. Prečo tá je najlepšia? Veď práve. Tak si ho nehoďme. A nehrám, to nemá cenu, o chvíľu No, pôjdu len preč. Vyhral som. Nevidel som. Ty si videl, nie? Švindloval. Gratulujem. Bola na hrane, čo gratuluješ? Tak si aspoň hodím. Takto primitívne? To nemáte sérum? Neposlali. Odíďte všetci. No prosím. Prosím. 1H, to je nič. To je ako včielka. Nech sa páči. Nebojte sa. Zmiznite. Aj vy. Bude to bolieť? Trochu. Lekársky zákrok nášho kamaráta mal veľmi prekvapujúce dôsledky.
Ja som bol prvým družbom. Druhý družba pre isté pracovné komplikácie do kostola nedošiel. Musíme to premaľovať. Premaľovať? Prečo? Chodia sem ľudia, čo si o nás pomyslia. Odkedy ti záleží na tom, čo si pomyslia ľudia? To sú predsa moje stopy. Ako som sem prišla, zrazu sa tu stratila. Ostala. Tebe sa to páči, Seška? No. Pani manželke sa to páči, musí sa to páčiť aj pánu manželovi. A maľovať sa nebude. Vidíš? Odkedy je ženská v dome, ešte som sa toľko nenarobil. Fakt. Úplne zdivel. Kúpil si aj pyžamo. Pozri, čo som ti sem dala. Tešíš sa? No. Čo sa človek natrápi, kým o všetko príde, čo? Teším sa. Tie tvoje sleči som ti uložila sem. Padal na ne prach. Hej. A vyšívané košele nám nechceš kúpiť? No. A je koniec. Ako krásne sme si tu žili. Kamarát má vždy pravdu. Aj vtedy, keď nemá pravdu. Uvidíš. Všetko sa tu zmení a bude otrava. Nechce ma pustiť. V noci sa jej prisnilo so zeleným psom. No. S kým? Bojí sa o mňa. Zelený pes to aj značí nešťastie. No poďme. Nechápe, že zavadziame. Tak sa maj fajn. Zelený pes. Saška, to bolo cudzie teleso medzi nami. Krásny bacil v stratenej doline a v krvnom obehu nášho kamarátstva. Jedno miesto na lane ostalo prázdne. A my sme zrazu mali pocit, ako by sme osíreli.
Čo je? Nespíte? Ale tuším, vietor trhá ten papier. Ideme sa pozrieť. Odkedy sa oženil, ešte som sa poriadne nevyspal. Ja ti ani bohovi nezaspím, keď niekto leží pri žene. A nie som to ja. Ožen sa aj ty a budeš to mať po ruke. Tu ste? Nie. Lešuka. Budeme musieť voľačo vymyslieť. No, Ale čo? Vitajte u nás, milí hostia. Nech sa páči, páni. Prosím. Voľno. Čo sa hodíte vy? Tak vážení hostia, dovolte mi, aby som vás predovšetkým privítal a poďakoval vám za vaše doterajšie porozumenie a trpezlivosť. Ano. Srdečne vás vítam v našom novom domove a dovolte, aby som pripil na zdravie domácej panej. No, zdá sa, že sa návšteva skončila. Vidíš? zmiznime. Prečo? Vede to Saška. A čo keď je Saška? Keď mu z nej neubudne. No ti svinia. Kamarátová žena, to je posvetná vec. Čo si také ako pre Inda posvetná krava. A či som ja im, ty chume? Neblázni, poďme. Kriste, keby nás tu tak nachytal Pilín, tak nám rozmláti papule, vypichne oči a ešte nás aj kopne do zadku. Hej, vy chuligáni, čo tam robíte? Vidím vás, vylezte, fešáci. No poďte bližšie, nehambite sa. A podajte mi šaty. A zažmúriť oči, prosím. Obidvaja. Polož to na ten kameň. A čelom vzad. Obidvaja. A neopovažte sa otočiť. A Pilín je kde? Má dámsku návštevu, dala som mu voľno. Nech sa páči, sadli, prosím. Ja vás obslúžim. Zaujímavé. Originálna myšlienka. Ty, Saška, nepovedz Pirinovi.
Čo nemám povedať? No, to, že sme sa dívali. Aký by to bol chlap, keby nebol zvedavý? Možno až v tejto chvíli sme Sašku prijali medzi seba ako svoju rodnú sestru. A zmierili sa s tým, čo prišlo medzi nás. S tou veľkou láskou nášho kamaráta. Začali sme ju učiť novým neznámym veciam, keď sú ľudia na jednom lane a každý má v rukách život toho druhého. Musíš mať vždy 3 pevné body. 2 nohy a 1 ruku, alebo naopak, 3 pevné body, to je zákon. Nestačí jeden pevný bod. Som zvedavý, kto vymýšľal mená pre tieto hory. Napríklad tamto. Žabí kvoň. Dobre, ale prečo? Asi po tebe. Netušil som, že tu bude taký krásny výhľad. Čo si želáte, prosím? 2 veľké koňaky. Tie najlepšie, čo máte. Prosím. Prosím? Ten druhý je, madam, pre vás. Prepáčte, prosím, ale ja nepijem. Kolegyňa v službe nepije. Ďakujem za pozvanie. Čin, čin. Zdravíčko. Saška za to nemohla. Nemohla za to, že existujú mužskí. Lepili sa na ňu ako muchy na mucholatku. No čo je na tom, keď sa hosťom páči? To pomáha k šeftu. Aspoň budú prémie. A ti kašlem na prémie. Moja žena nie je nejaká... Ja to proste neznesiem. Preboha, čo neznesieš? Čo neznesiem? Že sa usmievaš. Počúvaš tie táraniny. Tebe sa to páči? Si predsa vydatá žena, nie? Nemám sa zhovárať s ľuďmi? S ľuďmi áno, ale nie s chlapmi. Tak čo mám teda robiť? Nie som predsa nemá. Rob, čo chceš. To je už tvoja vec. Dobre? Myslím, že budeš spokojný. Prosím vás, tie 4 polievky. Áno, prosím hneď. Ešte niečo. Neviete, prosím vás, aké bude náhodou po obede počasie? Aha, ďakujem, rozumiem. Striedavo, oblačno. Ďaká. Videli ste? Taká krása, taká tragédia. Pardon. Prosím? To má od narodenia. Je nemanželská. Porodila ju neznáma turistka a zanechala v horách. Prosím. Dieťa vychovala medvedica? Hrozné. No, takže neovláda ľudskú reč. Presne ako Tarzan. Dobrú chuť. Medvedica je dobrá. To si dobre vymyslel. Ale akože je toto nemanželská, to nemusíš hovoriť. No prečo? Bez toho to nie je ono. Okrem toho je to pravda. Čo je pravda? Že som nemanželská. No? Prečo si mi to nepovedala? Čo? Že si otca nepoznáš. Zabudla som. Je to pre teba také dôležité? Ale musím o tebe všetko vedieť, Saška. Si chlap. A chlap nie je nikdy príliš zvedavý. Mne sa to nepáči. Čo? Všeličo. Napríklad to, že robí nemu.
Myslím, že je v tom niečo krutého. A čo? V tom má Pirin pravdu. Ženy treba držať na krátko. Daj žene slobodu a sám si z nej urobíš filsku. Ja už neotravuj, spíme. Možno sa mýlim, ale mám pocit, že Pirin robí dačo nedobrého v mene tej svojej veľkej lásky. Veľká láska. Neviem, či mu závidieť a či ho ľutovať. Od svojej svadby Saška ani raz nezišla medzi ľudí. Celé leto prežila s nami v stratenej doline. A práve v tento pokojný jesenný čas začali sa jej tajomné cesty. Ako sa ti páči? No? Ako by si to ani nebola ty. Kde si bola? Prišlo mi na chuť niečo sladké. 7 hodín. Hore dole. Pre 3 pomaranče. 2 som už zjedla cestou. Chytajte. Hop. A čo, neviete sa ani poďakovať? Myslím, že tam dolu niekoho má. Čo poviete? Čo môžeme povedať? Ty s ňou spávaš, nie my? Zrazu nemám nejakú istotu. Nejakú istotu v ničom. No čo mám robiť? Nič. Vyčkaj. Ak ťa klame, tak sa to dozvieš. A potom urobíš, čo treba. Ale takú už nenájdem. Taká je iba jedna, Valér. Pozri sa. Čo skoro pôjdeme dolu. Cez zimu budete spolu. Uvidíš, všetko zasa bude v poriadku. No? Myslíš? Jasné.
Prečo by ťa klamala 3 mesiace po svadbe? Poznám prípady Je mladá, preto si vymýšľa. Narobí deti. Deti, a máš pokoj, čo? To je ten najstarší recept. Slúbila, že už neodíde. Ja jej už neverím. Páni, dnes máme hríbky na smotane. Čo vy na to? A čo bude zajtra? Aká výhovorka? Výhovorka? No čo tam bude zase napísané zajtra? A na pozajtra? Na čo dostaneš chuť, ha? Ešte neviem. Ty mi neveríš. Nechceš ma priviazať? Už som ti robila nemu, môžem ti robiť aj psíka na reťazi. Tak som to nemyslel. Prečo nikdy nepovieš, že ideš preč? Vždy predsa nechám odkaz. A vždy sa normálne vrátim. Ale keď ma chceš špehovať, tak sa možno raz už nevrátim. Pirin nepochopil, že sa mu to nikdy nepodarí. Saška je motýl a on ho chytil. Ale nikdy sa mu nepodarí zatvoriť ho do svojich dlaní. Išiel po peniaze pre našu poslednú výplatu. Škoda. Ja by tu aj cez zimu. Ja nie. V zime je zima. A vidieť stopy tak, že ťa chytí aj ten najsprostejší financ. Ahoj, Leňoši. Už viete novinu? Čo má byť? Dnes tu bude večierok. Večierok? Aký? Aký? Rozlúčkový. A skúste sa oholiť, budem tancovať len s džentlmenmi. Vie o tom, že je večierok? To má byť prekvapenie. Asi sa niekde zdržal. Madame? Pardon? Smiem prosiť? Prosím? Si krásna, Saška. Od svadby som ešte netancovala. Žúžo. Čo tu bláznite? Nerušte, prosím, je tu večierok.
A len pre pozvaných. Máme ho pozvať? Kto je to? To je ten pán, čo s ním spávaš. Nie, to nie je môj muž. Môj muž sa pozdraví, keď príde na večierok. Poboská všetkým dámam ruku. Čo mu je? Trucuje, že sme nepočkali. Prosím. Moja stará pieseň. Smiem prosiť? Smiem prosiť? Chod si tancovať s pánom doktorom. S kým? Ty pravda nepoznáš nejakého pána doktora? Poznám asi 1000 doktorov, ale neviem presne, o ktorého ti ide. O toho jedného! O tvojho frajera! Čo ti je? Si opitý? Zostaňte! Nech to vedia aj kamaráti, akú mám ženu. Čo ty vieš? Čo ty vieš, akú máš ženu? Kedy sa to začalo? Ako dlho klameš? Hovor! Chcem vedieť všetko. Kde si s ním bola a koľko razy? Ty odrazu nevieš hovoriť! Nerob Saška. Prestaň. On ma to naučil! Tak si ma oklamala. Tak ja čo? Zabiješ! Ak mi neveríš, nech sa páči. Zabij ma. 3 razy zaklop, keď ma prídeš odprosiť. Možno ti odpustím. Lebo viem, že ma veľmi ľúbiš. Dobrú noc. Ničomu nerozumiem. Keby ťa klamala, tak by nebola taká smelá. Taká istá. Videli ju. Chodí za ním do nemocnice. Teraz na to nemyslí. Vyspí sa. Nemôže myslieť na nič inšie. Teda, ako sa k nej máme správať do čerta? Ste kamaráti. Tak ako ku kurve. Ničomu nerozumiem. Ako takí cigáni. Večer sa div nepodrežú, v noci sa pomeria, pomilujú a ráno si idú na výlet. A chápeš to? To je asi tá pravá láska. Možno. To nie je láska, kamarát. To je už manželstvo. Láska to je len to predtým, potom je už len otrava. Ty. A nie je to pre Sašku ťažká stena? S Pirínom nie. Už dávnejšie jej sľúbil, že ju vezme na Medenú.
Vráť sa! Niečo sa stalo v stene. Nevidím Sašku. Zavolaj pomoc. A prinies obväzy, lano, všetko. Jediná väža. Jediná jeho žena. Preboha, film, chlapci. Koniec. Rozumiem, koniec. To je strašné. Pozri. Kriste, vypadla zo steny. Čo je? Neviete zaklopať? Chcem vedieť, čo bolo medzi vami a mojou ženou. Ja vás nepoznám. Akou ženou? To ich máš toľko, že ani nevieš, s ktorou? Neviem o tom, že sme si potýkali. Mám nočnú službu. Na súkromné veci momentálne nemám čas. Počuli ste? Pán doktor nás vyhadzuje. Pán doktor pre nás nemá čas. A pre moju ženu, Sašku, si mal čas! Tak to ste teda vy. Áno. To som teda ja. Tušil som to. Tušil som, že má takého muža. Takého chrapúňa, čo si myslí, že takto niečo vyrieši. A pre istotu si zavolá aj kamaráta, že? Tak ja ti to poviem, ona mala byť mojou ženou. Ty chrapúň, ty si jej zbabral život. Pre teba zrušila zasnúbenie. A teraz ju držíš v tej svojej špinavej diere. Aby ti tam robila slúžku. Ty si mi ju ukradol a ty mi ju aj vrátiš. Tí dvaja sa bili o mŕtvú ženu. Medená väža nevydala svoju obeť. Hori akoby nechceli, aby si náš kamarát riadne pochoval svoju ženu. Všetko zavial sneh. Saška sa nenašla a sem sa už nikdy nevráti. Prišiel náš čas. A my sme sa vracali do svojej doliny ako verní sťahovaví vtáci. A ešte čo si sme niesli na svojich chrbtoch.
Pirín dostal 14, my s Valérom po 10 mesiacov za ťažké ublíženie na tele. Našťastie iba podmienečne. Dovoliť. Čo, blázniš? 500 korún si mi zahodil. Ja ti to zaplatím. Kašlem ti na tvoje peniaze. Ja chcem svoj tranzistor. Nervy. To bola tá Saškina pieseň. Ten tranzistor. Prepáč mi, Valér. Kúpim ti nový. A ešte niečo. S pašovaním je koniec. To chápeš? Prečo? Nezabúdaj, že máme podmienečné tresty na 3 roky. Ak ťa chytia, zavrú nás všetkých. No. Mám 3 roky čakať. A z čoho zaplatíme tú rozbitú ordinačku? A bolestné pánu doktorovi? Poloročnú práce neschopnosť. Čo? Daj pokoj. Aspoň toto leto. Kým si ženu nenájdem a riadne ju nepochovám. Sú hore. Sú to fajn chlapci. Poznám ich od malička. Pasy a pozerať, ako lezú.
Rád by som vedel, či majú na ten kríž povolenie. Kríž ma netrápi. To nie je naša vec. Sú to fajn chlapci. Ale na Valéra raz doplatia. A potom sa začala tá smutná robota. Pirin hľadal svoju ženu. Chcel prinútiť hory, aby mu vydali aspoň to, čo z nej ostalo. Trápil sa a mlčal. Bol som rád, že ma poslal do mesta, aby som Valérovi kúpil nový tranzistor. Ešte jednu. Počul som, že ste postavili kríž. Už tak. Najprv zabije, a potom postaví kríž. Myslíš si, že Pirin? A tak to po papuli nechceš? Čože mne? Ľuďom trestním. Tak vravia, no tak počúvam. Vieš čítať, prašivec? O tom nešťastí bola spísaná riadna zápisnica. Pirin mal pech, to je všetko. Zápisnica, papier. Na papieri tak, a tam na skale je možno naopak. Bol si tam? Bol si pri tom? Také čosi by Pirin nikdy neurobil. Ako vieš, čo človek urobí a čo nie? Prašivec. Ty Antichrist. Všetky Pirinové peniaze sme prepili. No, čo sa trápiš? Keď neboli tvoje... Ako kúpim ten tranzistor? A za čo? Neboj sa. Prašivec ťa zachráni. S Bohom ostávajte, mamičkine Prahy. Dobre chodili. Čo je to? To je ten tranzistor. Pil si. Zubrovka. Ako si k tomu prišiel? Čo ja viem. A nemal si ma posielať do mesta. Ja to podpálim, alebo rozhrubem na triesky aj s tým bláznom prašivým. Aj to hrá. Pravda, že hrá. A čo si myslíš, že kúpim nejakú volovinu? Škoda, že sa to nedá vyniesť na chatu. Kto ti povedal, že sa nedá? No poďme. Aspoň vypotíš tú piatiku.
Ty, na čo to nesieme? No povedz, na čo nám to bude? Na čo si to kúpil? Nerečni a stúpaj. Na túto cestu do smrti nezabudnem. Na každom kroku som preklínal Prašivca a jeho sprostý bláznivý nápad. A preklínal som aj seba. Prečo som len súhlasil, aby sme ešte zašli k tomu starému kostolníkovi na omšové víno? Kašlem ti na to. Dnes si to sám. Bude svietiť mesiac. Dobre sa pôjde aj v noci. Ani Bohovi. Stačí sa trochu zaprieť a trochu zatlačiť. Stačí sekunda. Človek sa razom zbaví svojej ťarchy. Možno aj Pirin urobil to isté. Tam na medenej veži. Daj tu mnou preč. Vstávaj, ideme ďalej. Ste normálni? Valer, to tu je. To sme ti doniesli. Ty si mi zahodil tranzistor, a nie... Dobre. Toto ti už nezahodím, no. Tranzistor má skoro každý. Ty, Valer, ty budeš mať harmónium. Aj my sme mali doma harmónium. Potom ho mama predala. Keď otec odišiel z domu. Čo to bolo? Ako výstreľba na hraniciach. Bola to smutná robota. A ja nie som si istý, či je to vlastne treba. Či nie je lepšie uchovať si človeka takého, akým bol. Nech už bol hociaký. Ale Pirin nebude mať pokoja, pokým si ženu nenájde. Pozri. Čo je to? Krv. Čo sa stalo?
Čo? Vedel som, že sa hneď splašíte. Nič sa nestalo, vidíte. Stačí malá samoobsluha a všetko je v poriadku. Veď tí mamľasi ani poriadne strieľať nevedia. Vravel som, aby si s tým prestal, ale ty... Teraz nereční. Choď radšej utrieť tú krv na schodoch. To je robota zasa. Môžeš chodiť? Jasné. Pri Kriste, to je pech. Pre pár topánok. Pre 2 páry mizerných topánok. Kto strieľal? Naši? Ale čo Poliaci? Pri sám Bohu som bol celkom jasne na našej strane. A ja si vyprosím, aby kaďakí cudzí mamľasi strieľali do našinca ako do zajaca. No, buď ticho, Aleš. Toto ti je na čo? Na čo? Z niečoho sa predsa musím učiť, nemyslíš? Ale tie topánky. Som len tak pribalil. Našinec muziky nevyžije. Kde sú? Dobrý deň, chlapci. Serus, Ferry. Serus, Valer. Serus Financ? Ani som nevedel, že si taký talent. Taký všestranný talent. Tak čo? Kde ste boli dnes, chlapci? Dnes? Ako obyčajne pod Medenou. Hľadali sme celý deň. Všetci traja? Pravda, že všetci traja. A kto potom ostal v chate? Nikto, máme voľný deň. A nebuzeruj. Neurobíme prehliadku? Máte na to papier? Keby som chcel, tak to spravím aj bez papiera. Ja viem. 6. Ale, polské noty. Kedy si bol naposledy v Polsku? Asi pred 15 rokmi. Bol som na školskom výlete, vieš? Učiteľka ma držala za ruku, aby som sa nebal Poliakov. A dnes si tam náhodou nebol? Čo by som tam robil? Všade dobre, doma najlepšie. Nerobte si psinu, človeče. Ono vás to prejde. A vás všetkých súdruhovia. Konkrétne aj vás. Ten kríž. Hlásili ste to niekomu? Máte na to povolenie? Povedz mu, nedrží hubu. Ak ešte raz cekne o tom kríži, tak mu tak... Ten kríž je v poriadku. Čo to sem pletíte, človeče? Všetko je vlastne na väčšom poriadku. Iba, že dnes ráno Poliaci postrelili akéhosi chlapa. A ten potom prešiel k nám na našu stranu. Ale vy o tom nič neviete, čo? Nie. No, pravda, že? Vy nikdy o ničom nič neviete, čo? No nič. Dobrú noc, chlapci. Dovidenia, Valer. Skávam. Ja. Potrebuje niekoho chytiť. Už má svoje roky, žiadne povýšenie. A ja mu to aj uznám. Pirin dnes hľadal sám a už od svítania. Ja som musel zostať pri zranenom Valérovi. A zrazu sa tu zjavil nečakaný hosť.
Čo tu chce? Chce čakať na Pirina. A prečo? Ak dovolíte, to je moja vec. Ešte ti nestačilo? Ak ťa tu nájde, zasa pôjdeš do špitálu a my do basy. Pozrite, pán doktor. Čo bolo, bolo. Nech sa páči, vypite si a ráčte zmiznúť. Čo sa s ním babreš, trestne mu jednu nech odpálí. Ostanem tu. A budem s ním hovoriť. To čerta o čom? Tá žena je mŕtva. Aspoň mŕtvým dajte pokoj. Mŕtvým áno, ale živým nie. Skoro ste ma zmrzačili. A za čo? Medzi mnou a jeho ženou nebolo vôbec nič. Akože nič? Stretali ste sa predsa, chodila za vami. Chcel som, aby sa rozviedla. Aby sa vrátila ku mne. A ona? Prosila ma, aby som mu nechal na pokoji. Že od neho nikdy neodíde. Aby som odpustil, zabudol, odišiel. Aby som jej nekazil život. To je v poriadku, pán doktor. To čerta, ja som to tušil. Nič nie je v poriadku. Viete, čo hovoria ľudia? Vy tomu veríte? Na Medenej veži sa stalo nešťastie. Normálne nešťastie, rozumiete? Normálna vražda. Viem, že ju zabil kvôli mne. A chcem vidieť jeho tvár. Keď mu poviem, že vraždil zbytočne. Len pre toto ste prišli? Áno. Poviem mu to, aby sa mu dobre žilo. Viete? Pán doktor, toto vy mu nikdy nepoviete. Máte minútu času na to, aby ste zmizli. Teraz už viem, kde je. Kde ju nájdem. To bolo najhoršie. Ten pocit, že ešte možno žije. Stalo sa nešťastie a tvoja žena je mŕtva. To nebolo nešťastie. Zabil som ju a ty to dobre vieš. Prestal som jej veriť. Cítil som, že ju zabijem. Ránil som sa. Nebolo to vo mne. Vyletela zo steny a už sa mi nemohol zachrániť. Dlano mi skoro spálilo dlane, ale ja som držal. Potom to trhlo a bol koniec. Dolano sa naozaj pretrhlo. No áno, inakšie by predsa nebola padla. Tak potom si to neurobil. Do čerta, ty si ju vôbec nezabil, človeče. Moje myšlienky ju zabili. To, čo už bolo vo mne. Ty si sa zbláznil. Čo si to namýšľaš? Možno to bolo v tebe, ale neurobil si to. Nic si neurobil, rozumieš?
Bolo to celkom normálne nešťastie. Ty nevieš, čo je to. Možno je lepšie, že padla. Možno by som ju raz naozaj zabil. Nemal by si prečo, Jožo. Ona ťa neklamala. Nikdy. Ako to vieš? Viem. Ten druhý sem dnes prišiel a povedal nám pravdu. Bola to dobrá žena, mala rada len teba. Si normálny. Každý zranený človek potrebuje dobrý čistý vzduch. A každý hudobník potrebuje dobrú ozvenu. Vidíš, toto je originál ozvena, už chápeš? Keby tu bol Pirin, ten by ti to nedovolil. A čo si nešiel s ním, mal by som svätý pokoj. Nezobudil ma. Dnes asi nájde Sašku. A chce si ju nájsť sám. A okrem toho sa musím starať o teba. Správne staraj sa. Urob mi anglické raňajky. Zranený človek potrebuje kalórie. A takto na zadku ťa poškrabať netreba. Možno neskôr. Pirin. Išiel sa zabiť. S Bohom, chlapci. Už sa viac neuvidíme. Keď nájdete moju ženu, chovajte nás vedľa seba. Váš dobrý kamarát Jožo Belej. Nie, to nedovolím! To sa nesmie stať! Rob niečo! Ešte žije. Drž hubu, ide o každú minútu. Lietajte nízko nad ním. Vráť sa! Pirin! Pirin! Kamarát! To ti nedovolím! Pirin!
Ale tak to nie. Zob sa mi nie. Valer! Zob sa mi nie. Táto jedno neznesiem. To nemá cenu, chlapci. Majte rozum. Valer, my máme dôkazy. No poď. Ale len ty sám. Pirin už našiel to, čo hľadáme skoro všetci. Pokoj pre naše duše, spravodlivosť pre naše skutky. Tu na tomto krásnom i smutnom kúsku zeme, kde je naša kolíska i náš hrob.